Takže ešte raz dobrý deň. Ja by som si touto prednáškou vás dovolila upozorniť na situácie, do ktorých ste stávaní vy, si myslím, niekedy častejšie, ako by sme si želali, a taktiež aj Úrad pre dohľad je postavený do situácie, keď rieši a posudzuje zdravotnú starostlivosť v prípadoch, keď tam je príčina niekde zakotvená úplne inde. Jedná sa vlastne v tejto prednáške uvediem prezentáciu niekoľkých prípadov, keď vlastne samotné prešetrovanie, primárnym impulzom na ich prešetrenie bolo vlastne podanie žiadosti zo strany rodičov, kedy k tomu boli vlastne viac menej stimulom ich nezhody medzi nimi navzájom. V prvom podnete sa týkal prípad, keď podal podnet otec dieťaťa, ktorému bolo dieťa po rozvode zverené do starostlivosti a žiadal o prešetrenie poskytovania zdravotnej starostlivosti u klinického psychologa. Vyjadril pochybnosť o správnosti postupu, či bolo dieťa vyšetrené vlastne bez otca. Zistili sme, že v októbri roku 2014 sa na psychologa obratila matka dieťaťa, ktorá žiadala o nezávislé psychologické vyšetrenie. Matkou boli udávané ťažkosti dieťaťa, ktoré súviseli podľa jej názoru so skutočnosťou, že dieťa bolo zverené otcovi a matka mala len upravený styk s dieťaťom. Voči tomuto rozhodnutiu matka podala odvolanie a chcela ho podložiť vlastne týmto psychologickým vyšetrením. V predloženej dokumentácii sa nachádzali záznamy o jednotlivých úkonoch realizovaných psychologičkou pri psychologickom vyšetrení dieťaťa, vrátane teda poznámok a testovacích metód. Z vyšetrenia bola vypracovaná záverečná správa z psychologického vyšetrenia. V správe sa presne uvádza, že matka žiadala objektívne a nezávislé posúdenie stavu dieťaťa. Požiadavka bola vlastne na zistenie názoru samotného dieťaťa, s kým by chcelo žiť, ako komu chce chodiť len na víkendy. Taktiež prešetrenie, či dieťa nemá strach vyjadriť svoj názor a či nie je ovplyvňované, manipulované. Z anamnestických údajov dieťa zásadným spôsobom odmietalo návrat od matky k otcovi. Naposledy to trvalo 2 hodiny, celý stav bol komplikovaný. Psychológ mal k dispozícii aj 3 predchádzajúce posudky, ktorých bolo odporúčané dieťa zveriť otcovi, ale zároveň bol odporúčaný podstatne širší styk s matkou. Psychologické vyšetrenie teda pozostávalo z rozhovoru s dieťaťom a spoločnej interakcie matka-dieťa a jej terajší partner. Taktiež bolo vykonané komplexné spektrum psychologických skúšok a posúdení. Intelektuálny potenciál dieťaťa bol hodnotený ako celku kvalitný, jeho využitie vlastne bude závisieť najmä teda od podmienok, ktorých bude dieťa vyrastať. Čo sa týka ďalšieho nálezu, myslení vlastne chýbali magicko-fantazijné prvky, čo svedčalo o tom, že na dieťa sú kladené príliš skoro kompetencie, na ktoré ešte nemalo príslušnú zrelosť. Akcentovaná bola preferencia dieťaťa žiť s matkou. Správa z psychologického vyšetrenia bola vypracovaná s akcentom na dosiahnutie blaha dieťaťa s vysvetľovaním jednotlivého prežívania problematického vzťahu jeho rodičov samotným dieťaťom. Vyjadrenia boli vecne podložené obsažným materiálom psychodiagnostického vyšetrenia a nebolo žiadnych dôvodov k pochybnostiam o ich autentičnosti a správnosti. Zdravotná starostlivosť bola zo strany poskytovateľa vyhodnotená ako lege artis. Druhý podnet podal otec dieťaťa, ktorému nebolo dieťa po rozvode zverené do starostlivosti, ktorý spochybnil zdravotnú starostlivosť zo strany všeobecného lekára pre deti a dorast. Podľa jeho vyjadrenia pediatrička pomáhala matke dieťaťa tým, že zámerne plánovala očerky a choroby dieťaťa do obdobia, kedy malo byť dieťa u otca, čím vlastne spolupracovala s matkou na nerešpektovaní súdneho rozhodnutia. Posudzované bolo obdobie 10 mesiacov v rámci 1 roka, apríl až október. Bolo zistené, že dieťa v tom období bolo prvýkrát choré v máji, kde bolo odoslané z materskej škôlky pre opakované zvracania rečie stolice so zodpovedajúcim objektívnym nálezom. Odporúčaná bola dieta a liečba, kľud dieťaťa na lôžku. Pri tomto ochorení bolo dieťa skontrolované s odstupom niekoľkých dní, kde bol stav hodnotený ako zlepšený, stolica už bola upravená, ale pridružila sa serózna rinitída. Objektívny nález bol korešpondujúci k tým predpokladaným diagnózam, taktiež ordinovaná bola liečba. Pri kontrolnom vyšetrení o 2 dní už bolo dieťa v poriadku a bola ukončená očérka. A druhé ochorenie bolo v septembri, kde vlastne dieťa matka vyhľadala ošetrenie po návšteve LSPP, ktoré
vyhľadala pre akutnú gastritídu a vírózu s incipientnou tonzilofaringitidou. Prítomné tam bolo zvýšené CRP, realizované výtery, ordinovaná antibiotická liečba a symptomatická liečba. Matke bola vypísaná očerka. S odstupom niekoľkých dní bola kontrola, kde pretrvávali vlastne ešte rečie stolice, čiže ten klinický nález ešte nebol úplne upravený. Orofaring bol začervenalý a dieťa ešte malo ťažkosti, teda bola odporúčaná opäť ďalšia kontrola, kedy už bolo dieťatko v poriadku a bola ukončená očerka. Tretie ochorenie v rámci tých 10 mesiacov bolo v októbri, kedy bolo dieťa zase s respiračným infektom a s infekciou v ľavom oku, vyšetrené u všeobecného lekára. Objektívne vlastne príznaky tam zodpovedali vlastne tým suponovaným diagnózám, taktiež bola nasadená vlastne liečba a vypísaná očerka pre matku. Kontrola bola už v poriadku, kedy dieťa bolo bez teploty, ale pretrvával vlhký kašel s tým, že bolo odporúčané dobrať ordinované lieky a očerka bola vlastne ukončená o 3 dní potom. Zdravotná starostlivosť týmto všeobecným lekárom bola vyhodnotená ako správna, v ktorom sa nenašli pochybenia ani v diagnostickom, ani terapeutickom postupe. V sledovanom období bolo dieťa 3-krát choré na rôzne ochorenia, ktoré sa bežne vyskytujú u detí do 5 rokov a hlavne u detí, ktoré navštevujú predškolské zariadenia. Odporúčanie, aby dieťa v čase ochorenia nenavštevovalo predškolské zariadenie, bolo z epidemiologického hľadiska plne opodstatnené a správne a taktiež je to aj v záujme dieťaťa, aby nedošlo k zhoršeniu jeho zdravotného stavu. V zdravotnej dokumentácii sa nachádzali všetky podrobné údaje o zdravotnom stave, terapii a o vydaní OČR. Bola vedená zdravotná dokumentácia v súlade s platnými predpismi. Tretí podnet podal otec dieťaťa, ktorému tiež nebolo dieťa zverené do starostlivosti a nepáčilo sa mu to. Ten spochybnil poskytovanú zdravotnú starostlivosť zo strany LSPP. Ako dôvod uvádzal, že nález bol vypísaný rukou a podľa jeho vyjadrenia pravdepodobne dodatočne na základe žiadosti matky. Otec tvrdil, že na LSPP nemohli stanoviť dieťaťu diagnózu kiahni bez toho, aby dieťa neposlali na ďalšie vyšetrenia. Čiže bolo zistené, že vlastne 18. bolo dieťa vyšetrené v ambulancii LSPP v sprievode matky, bola stanovená diagnóza varičely, odporúčená bola teda symptomatická liečba a kontrola u obvodného pediatra. Súčasťou vlastne dokumentácie bol aj podpísaný informovaný súhlas s matkou podpísaný. V tento deň to sa jednalo vlastne o sobotu, preto to bolo vyšetrenie v LSPP. Ten klinický nález bol primeraný tomu, čo sa predpokladalo. Bol tam aj pozitívny epidemiologický údaj o tom, že v materskej škole kiahne mali v tom čase. Zdravotný stav teda bol správne diagnostikovaný, terapeutický postup bol dostatočný a nedošlo k žiadnemu zanedbaniu ošetrenia. Varičela mala u dieťaťa bežný priebeh a nedošlo k žiadnemu poškodeniu zdravotného stavu. Čiže zdravotná starostlivosť z ambulancii LSPP pre deti a dorast bola poskytnutá štandardným spôsobom a správne. Štvrtý podnet podal ten istý otec dieťaťa, ktorý vlastne už následne spochybnil aj nielen LSPP, ale aj postup všeobecného lekára, ktorému lekár vystavil OČR-ku bez toho, aby dieťa riadne vyšetril. Konanie lekárky podľa jeho vyjadrenia nieslo známky účelového zneužívania systému a marenie súdneho rozhodnutia. Matka vyhľadala všeobecného lekára na vlastne ďalší pracovný deň, ktorý bol vlastne pondelok toho 20. po tom predchádzajúcom vyšetrení v sobotu. Prišla bez dieťaťa do pediatrickej ambulancie, doniesla nález LSPP. Odporúčané bolo vlastne na 2 týždne domáce ošetrovanie a súčasťou vlastne bol aj podpísaný informovaný súhlas. Kontrolné vyšetrenie sa uskutočnilo o 10 dní, kedy bol prítomný nález do znievajúcich kiahní, na koži boli prítomné zasušené eflorescencie, dieťatko bolo v podstate klinicky bez nejakých pozoruhodností, varičela vlastne bola potvrdená s týmto, že k danému dňu bola aj ukončená očerka. A taktiež bola v zdravotnej dokumentácii uvedená aj poučenia a písomný súhlas. Teda zdravotná starostlivosť bola poskytnutá správne. Vyhodnotili sme, že aj vypísanie tlačiva OČR považujeme za správne, nakoľko sa jednalo o infekčné ochorenie, pri ktorom sa vyžaduje izolácia postihnutého od kolektívu a vzhľadom na vek matka musela byť prítomná pri dieťati. Pri kontrolnom vyšetrení bolo dieťa taktiež adekvátne vyšetrené a podnet sme vyhodnotili ako neodpodstatnený.
Čo som chcela touto prednáškou vlastne poukázať, je to, že všetky tieto podnety mohli byť vyhodnotené ako neopodstatnené, lebo spĺňali jednu základnú podmienku. To znamená, že vedená zdravotná dokumentácia bola vedená správne, bola vedená čitateľne, prehľadne, podrobne. Ja viem, že v rámci vašej praxe sa často stretávate so situáciami, keď ten čas a časopriestor je veľmi malý na to vedenie zdravotnej dokumentácie, ale bolo by veľmi dobre, ak by ste si uvedomili, že vaša zdravotná dokumentácia nie je len vaša a jej posudzovanie môžu mať potom v rukách nielen teda ohľadnúť od úradu pre dohľad, ale aj ďalšie inštitúcie, ktoré sa zaoberajú starostlivosťou o dieťa, súdy a tak ďalej. Čiže každý záznam do vašej zdravotnej dokumentácie musí byť presný, čitateľný a detailný. Je to vlastne vo vašom záujme, aby sa zdravotná dokumentácia nestala nejakým svedkom obžaloby, ale aby bola svedkom obhajoby vašej náročnej a zodpovednej práce. Ups. Takže ja by som vám len dala ako pripomienku také legislatívne podklady, ktorých je uvedené, akým spôsobom má byť zdravotná dokumentácia vedená, a to je najmä teda zákon 576, konkrétne jeho 3. časť a paragrafy 18 až 25. Takže postupom úradu bolo zhodnotené, že všetci lekári postupovali správne a v súlade so zákonom. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za prednášku, pani